Ahojte priatelia, dnes je utorok 5. novembra a dnešnou témou v dnešnej prvej dobrej bude opäť moja obľúbená téma, a to je, že čo vedci zistili. Takže, na internete som nabrousoval ako obyčajne zaujímavé štatistiky o živote Britov. Konkrétne vedci zistili, alebo zmerali, alebo neviem akým spôsobom sa teda k tomu dopracovali, ale zistili nejaké čísla o tom, že priemerný Brit má priemerne za svoj život 5778 krát sex, 3386 krát ide do krčmy, do pubu, 1793 krát sa opije, vypije 17031 šálok čaju, pardon, aby som im nekrivdil, že pijú veľa, ale strávi 181770 hodín spánku a 136328 hodín prácou. Urobí si 2689 selfies a browsovaním internetu, respektíve sociálnych sietí, strávi 52502 hodín. 2490 krát plače, 2888 krát sa poháda s niekým, vidí 7370 filmov, absolvuje 174 dovoleniek, pri telke strávi 103003 hodiny a 7171 krát ide do fitka, alebo absolvuje, teda robí nejakú športovú aktivitu. No priatelia, tak vám poviem, že chcel by som byť priemerným Britom. A teraz nie len kvôli nejakému sociálnemu, ekonomickému statusu, alebo že by som mal ako lepší pas. Tieto čísla, ktoré som teraz tu čítal, lebo však samozrejme na spameť ich neviem, sa objavujú krížom po celom internete od roku 2016, kedy som prvýkrát, teda nie že vtedy som prvýkrát, ale kedy som vlastne zachytil prvý článok s touto tematikou. Odtedy, najmä teda v roku 2016-2017, ale ešte aj dodnes sa objavujú proste články, ktoré uvádzajú všetky tieto čísla. Môžete si to jednoducho vygoogliť, stačí keď dáte do Google, že 5778 sex, alebo Brit sex, tak akože to vám zaručene nájde minimálne desiatky článkov, ktoré proste presne to isté papagajujú stále dookola. Áno, ja presne na tomto príklade chcem povedať, že čo je to vlastne, čomu sa hovorí, že nepresné počítanie s presnými číslami. Už len to, že všetky tie čísla, ktoré som tu menoval, sú jednoducho presne na jedno číslo, hej, že 17031 šálok čaju, hej, a 52502 hodín strávy na sociálnych sieťach, je nejaké podozrivé, hej? Lebo pri takomto štatistickom nejakom počítaní a priemerovaní už rátať presne na nejaké hodiny alebo na nejaké kusy je v podstate irrelevantné, aj tak to všetko priemerujete, ale budiš, niekomu to vyšlo na kalkulačke. Ja mám za to, že sú tie čísla také presné, sa snažil autor navodiť vlastne nejaký dojem toho, že to má naozaj presne zrátané a že to je exaktný výsledok. Hej, to je častokrát akože dobrá taktika aj v obchode, keď dáte nejakej veci proste, že v obchode, keď niečo predávate, tak nezaokrýlite, hej, že to bude stať 500 euro, ale keď poviete, že to bude stať 513,95, tak je akože navodzuje to pojem, že to číslo je proste vyrátané nejako naozaj presne a že teda fakt akože má to logiku, hej, nebachli ste si len tak nejaké číslo, ale proste, že exaktne ste sa k nemu nejako dopočítali. Čiže ľudia vám viacej veria, že to tá vec má danú hodnotu naozaj, hej, ako keď len tak tam trestnete, že 500, hej. To je ináč, opačná taktika je zase, že pri luxusnom tovare, kde chcete zdôrazniť, že ten tovar je vlastne, že je jedno, koľko to stojí, ale jednoducho, že však ty si to môžeš dovoliť, tak sa používa taktika, že sa číslo proste zase zaokrúhli, hej, že však nerieš 500, hej, akože však čo, ako kabelka, však čo, to je luxusná, to ti je, môže byť jedno, koľko to stojí, to potrebuješ, hej. No, ale vráťme sa k našej britskej presnej, nepresnej štatistike. No, a ako som povedal, ako chcel by som byť naozaj Britom, lebo poďme trošku kriticky myslieť nad týmito číslami a zoberme si hneď takú tú obľúbenú tému, samozrejme, a to je sex, ako som spomínal na prvom mieste. Priemerný Brit 5778 krát má sex za svoj život. Dobre,
Keď si teraz povieme, že teda priemerný Brit sexuje od svojich 16 rokov, okay, akože, a do 60-ky, čiže je aktívny 44 rokov, matematicky mi to teda vychádza, že to je, tento čas je 16 060 dní, keď to vydelím počtom 5778, tak mi vychádza, že priemerný Brit medzi svojimi 16 a 60 rokmi má sex v priemere každých 2,77 dňa. Čo v podstate znamená, že nech nežerem, tak každý tretí deň. Hej. OK, blahoželám Britom, že sú asi naj... sexy, alebo jak to mám povedať, národ s najväčšou sexuálnou aktivitou, ale už na tomto čísle vidíte, že sa zdá, že táto celá štatistika je nejaká blbosť, hej? OK. Presne k tomuto číslu sa totiž to ako dopočítali aj ľudia, ktorí akože papagajujú a kopírujú tento článok ďalšie 3 roky, hej, a nájdete aj v dnešnej dobe, že stále sa to opakuje, kde si ešte niekto to vykopé, hej, z tej slamy internetovej. A aj napriek tomu, že tam uvádzajú, že to vychádza, že priemerný Brit má sex každých 2,7 dňa, tak, a že sa to zdá veľa, ale napriek tomu to teda uverejníme a napriek tomu to tam teda dáme, lebo však akože aj tak není o čom písať a kopírovať hlúposti je veľmi jednoduché. Jasné, teraz sa dá povedať, že priemerný Brit sa možno dožije viacej, alebo že sexuje viacej, takže áno, našiel som aj v článku, že teda áno, rátalo sa, že priemerná dĺžka života je 83 rokov, hej, čo nám dáva, že teda ak od 16 znovu sexuje, tak to je 67 rokov, čo nám stále dáva, že to je každých 4,23 dňa. Hej, od svojich 16 rokov, keď teda oslaví 16 narodeniny, až po 83, bez ohľadu na to, že či teda niekto je chorý, alebo má partnera, nemá partnerku, priemerný Brit, každý 4,23 dňa. No, ak sa niekto k tomuto číslu dopočítal, tak čisto naozaj len matematicky, že proste zobral nejakú štatistiku, opýtal sa v tom článku bolo napísané, že sa opýtali 2000 ľudí. 2000 ľudí sa opýtali, že teda nevieme síce akých, nevieme síce, že či mužov, žien, či to boli vysokoškoláci, alebo sa pýtali niekde v okolí nejakého starobinca. Každopádne sa opýtali a tým odpovedali, že sex majú každé 3 dni a to teda vynásobili a dostali takéto zaujímavé čísla. No už, priatelia, čo je vlastne záverom? Naozaj používajte hlavu, keď čítate niečo na internete a niekedy fakt stačí jednoduchá kalkulačka, jednoduchý prepočet, aby ste zistili, že celý ten článok je proste vymyslený. Ako nikde som nenašiel, hovorím, tých článkovej desiatky, ale nikde som nenašiel nejaký relevantný zdroj, o čo by sa to vlastne opieralo, alebo aká metodológia bola použitá na výpočet, ale je to v podstate jedno, ako každému je jasné, že toto sú také nepodstatné veci, takže nie je potrebné sa tým nejak exaktne zaoberať. Použil som to len ako príklad. Príklad na to, že naozaj sa snažte myslieť kriticky a snažte sa jednoducho overovať si fakty a keď si ho neviete overiť ten fakt tým, že proste nájdete nejaký zdroj toho, tak aspoň sa nad tým zamyslíte, že či tomu naozaj sa oplatí veriť a či je to naozaj niečo tak exaktné, ako sa zdá. Hej. To je všetko na dnešný deň. Majte sa pekne, je ráno, utorok a ja idem teda ešte cvičiť predtým, ako idem do práce. Takže už mi odbíja pomaly hodina, aby som sa šiel prezliecť do oných červených trenírok a bieleho tielka. Majte sa!